Čo bráni vlakvedúcim v okamžitom informovaní cestujúcich, ak sa pod kolesami rušne ocitne človek? Na túto otázku mi pomohla odpovedať moja kamarátka vlakvedúca. Pozrieme sa teda na to. Čas. Spravidla nejaký čas trvá, kým sprievodca zistí, že za zastavením vlaku je niečo horšie ako len signál stoj na návestidle. Zabezpečenie pomoci. Keď to už zistí, musí ísť obeti zabezpečiť prvú pomoc, zavolať záchranné zložky, počkať na nich a pripraviť im vlakovú dokumentáciu a ešte musí komunikovať s dispečerom. Kontrola. Ak ide o viackoľajnú trať, je potrebné skontrolovať okolie a v horšom prípade zastaviť dopravu na všetkých zasiahnutých koľajach. Ak je vlak vedúci na celý vlak sám, tak tieto povinnosti posunú informovanie cestujúcich na nižšie priečky. Preto je potrebné, aby ste všetci sedeli v súprave a čakali na inštrukcie. Po príchode záchranných zložiek prípad preberá vyšetrovateľ a čaká sa na jeho vyjadrenie a aj na nového rušňovodiča. Pokiaľ vás v tejto problematike niečo zaujíma, pokojne sa opýtajte v komentári. Som presvedčený, že vám odpovedia aj nejakí vlakvedúci či rušňovodiči. Na teraz sa s vami rozlúčim a vzhľadom k téme si moju tradičnú záverečnú hlášku odpustím. Nazdar.